Čaute ľudia, zdravím vás, áno, mám tu Monster Truck a toto bude naša prvá show o driftovaní. Máme tu auto Monster Truck. No takže, budeme otestovať, aký je dobrý na drift púšti. Môžeme začať. Zatiaľ sa mi darí. Trošku sme sa šuchli. Takže drift púšť sme zvládli. Aký je pružný, či otačkový, alebo to je jedno. Drift SF. Ideme otestovať Drift SF. Wow. No takže Drift Plus či Drift SF sme až tak nezvládli. Takže tu je naše hodnotie Monster Trucku. Tak čaute.